jedna hodina ráno vás vyhodili z vlastného hostela. A nevieme, čo máme robiť. A tuláme sa proste ulicami jedného z najsevernejších miest vo Vietname. A nič. Čaute, zdravíme vás ešte stále z Vietnamu, ale asi vidíte, že hlavne ja mám nový outfit, pretože nás čaká veľké dobrodružstvo, o ktorom sme veľa počuli. Máme veľké očakávania, čo nie je dobré. Veľmi sa tešíme. Áno, čaká nás 300 km na motorke za 3 dní v podstate. Ideme spraviť okruh Hajan Lup, sa to volá. Vyhliadky, vodopády, ideme všetko pozrieť. Sme veľmi blízko čínskych hraníc, takže bude to natesno. Ale ideme si to užiť a ideme vás tým hlavne previesť, aby ste sa vedeli aj vy rozhodnúť, keď sem prídete, či to absolvujete alebo nie, ale garantujeme vám, že to absolvujete. Určite. Poďme na to. Poďte. Počky. Moja motorka. Si nachystaný? Tak to na obliekanie som to ešte nebol. Ale mám tu jediný krať asi. Pár minút a ideme. S výhľadíkom, počasíčko máme skvelé, takže veľmi dobre. Tuto čo pesen... veľmi dobre, ja som sa nezmestil na motorku, vajca som mal kriti. To je Passenger tam... Princess prvýkrát ever a neviem, aké to je ísť s niekým na motorke. Tak ale ty nemôžeš dávať vajce do mojej kriti, keď sedíš za mnou. Nemám vajcia, no. Nie som bohužiaľ tento typ ženy. No, takže podľa mňa zatiaľ super. My máme aj hudbičku pustenú s mojím. Máme repráčik. Asi aj ja pustím nejaké, ja viem, ty smile. Tak myslím si, že sme si vybrali dobre, lebo my sme 7 a tam ich bolo asi 40. To si prehral ako ja. Tak 38. Takže... Wenn es euch hilft, wenn ihr näher am Fahrer seid, ich gebe die ganze Zeit durch, welchen Gang ihr fährt. Okay. Ja, Coca-Cola. Coca-Cola. No poďme ešte vyššie. Máme pre vás tajný tip. Je tu spot, kde sa nikto nie je poradil vedúci. Checkpoint policajti a odstavili si iba vlastne nedomáceho, takže bez vodičaku asi znova. No, poď nám niečo povedať tomu, ako to tu vyzerá na vyhliadke. Hrabí hudba na motorke, to je najväčšia vymoženosť. Ako vidíte, nie sme tu sami, ale my sme rátali.
asi sa tomuto nedá vyhnúť. A počkaj, môžeme ísť? Za ďalšia skupinka. No, dobre. Wow! To pôjdeme. Povedz nám niečo do kamery. Ďalšia zastávka je vyhliadka. Takže ideme na vyhliadku. Ideme na WC? Tam je WC značka. Môžete si tu kúpiť miestne ríže. Šošovica. Že je konečne, ty hľadaš. Si nachystaný? Ideš na to? Znam niečo o tomto mieste. Teraz stojíme v takej miestnej dedinke, kde sa ideme pozerať na lokálne remeslá, že ako tu vyrábajú produkty vietnamské. Povedz mi niečo konkrétnejšie. To bola diplomatická odpoveď človeka, čo má PhD.
ďalšia zastávka je úplne že mega. A dron sa ide lietať. Ideš na to? Máš publikum. Mám ti pomôcť? Takže dorazili sme na naše ubytovanie. Takto vyzerajú spoločné priestory a majú takýto krásny výhľad, ale teda my sme si bukli privátnu izbu, priplatili sme si 10 eur pre oboch za jednu noc a máme teda súkromnú kúpeľňu, súkromný záchod a spálňu s dverami. Takže ideme sa nachystať a na večeru. Dobré ránečko. Deň 2 je tu a my sme ready na asi tú najkrajšiu časť. Dúfame. Celého okruhu, ktorá nás dnes čaká a sme úplne že mega happy, že máme krásne počasie a škriekajúce kohuty. Víta nás kohút od rána, od 5. rána. Nevyjadrujem sa, ale ideme ďalej. Ale dali sme už kávu so salkom, takže sme naspeedovaní, aj keď sme nespali až tak veľa. No a povedz nám niečo ešte, čo si nám chcel povedať. Majú tu strašne dobré vymyslené ploty, asi aby im tu nechodili mačky. Je to strašne, ako by som to nazval? Infantilné. Infantilné, to je tvoje slovo. Keď neviete pomenovať nejakú vec, povedzte jej, že je infantilná. A vynašli sa proste, dať sklo na plot, to je... A nie sú tu mačky. To je pravda.
No dobre. Kohut nás posiela, že máme ísť, tak ideme vám to ukázať. Zastavili sme hneď asi po 5 minútach, lebo že vraj je tu zápcha. A vyzerá to asi tam takto. Čo s nami bude? Aj takto. A musíme asi trochu počkať, nech sa to nejak roztiahne. Takže čakáme. Tento začiatok bol extrém, ja som sa tak bála. Do nás jeden, teda do mňa jeden napasal, ale iba tak kropu, takže nevadí. Prestan, to bolo rasistické. No a môžete asi vidieť, že koľko tu je teda všade ľudí. Hej. Sa to počas dňa nejako... My sme všetci vyrazili z jednej stanice, tak... Rovnaký čas. Také trošku, ale myslím, že sa to časom... Hej, sa to nejak... Rozonáči. Ja viem. Môžete si tu kúpiť aj jesť, aj piť, aj pivko. Čo viac? Šanca, že v strede ničoho, pri čínskych hraniciach vo Vietname, v nejakej dedine, bude KFC. Povedzte mi. Otázka znie. Je to originál? Dozviete sa po reklame. Druhá káva o 11. Jo. Budeš poháňať svoju motorku? Áno, budem ju ťahať. Hej! No. Povedz nám niečo o tomto chrámu. Chráme. Povedz nám ešte raz. O tomto chrámu. Nie, toto tam dáme. Nie, ešte raz. Povedz nám niečo chrámu, o tomto chráme. Tento chrámu je vietnamský. A ideme pozerať lokálnu kultúru medzihorského monumentu. Pre všetkých obyvateľov Levíc. Takto odpovedajú na štátnice študenti. No to čo ti povieme? Čo som sa naučila v robote? On cíka. A vedo. Dobre.
Myslíš si, že tu bývali ľudia, ktorí boli vysokí jak ty? Asi nie. Dve kávy, ktoré si mal. Ja neviem nič. Ja idem domov, ja tu s ním dneska nebudem. Vysvetlíš mi význam týchto tu stoličiek z autobusovej stanice? No, na preventívnu prehliadku k doktorovi. Ideme na vrchol. Pomôžu nám tie dusmo. Kriste. Ja nejdem. Pomoc. Zomriem. 700 schodov. Kvôli výhľadu. Akože... Aj kondička je v ryti. Nevládzem. Na akej hranici sa nachádzame? Na čínsko-vietnamskej. Niekde tuto pár kilometrov alebo kilometr sú čínske hranice. Takže... Ideš lietať dronom? Asi nie. Bojíš sa, že ťa zostrelia? A čo zostrelia? Čo keď pôjdem na rok do väzenia? Budeš ma čakať? Nie. No vidíš. Dá sa ísť ešte vyššie. Takže ideme na to. Bolo málo schodov. Hej. Ideme na to? Ideme na to. Zlato. Wow. Čo povedz nám, kde sa nachádzame? Nachádzame sa vo Vietname, ale kebyže je tu zipline, tak tam sme už v Číne. Celkom pekné hranice. Nachádzame sa v najsevernejšej dedinke Vietnamu, čo znamená, že najbližšie k čínskym hraniciam. Je to tu zlatomuké, je tu taká špecifická architektúra, veľmi nevychované deti, ako ste mohli vidieť. A je to tu také cute, máte tu nejaké kaviarničky, obchodíky lokálne a... Homestays. Volá sa to, že Lolo Village. Nie Lolo. Nie, Lelo. Čau, Duda. Duda už nepotrebuje. To je pravda, tak čau, Dáša. Ani
To je ešte horšie. Čo sa deje? Akože prišli sme sa ubytovať, ale náš sprievodca zistil, že sme na zlom mieste, tak volá šéfovi, že... What now? Že what the fuck? Takže... priplatili sme si 5 eur na osobu na noc, aby sme mali privátnu izbu, ktorá vyzerá takto. Budeme spať spolu na tejto veľkej posteli, alebo každý sám? Povedz. No, má to svoje... proti aj zápory. Proti aj zápory. Ty kokos. Pozitíva nie sú. No a máme aj súkromnú kúpeľku, ktorá vyzerá takto, čiže nemusíte sa báť bukovať si takéto skupinové túr v Hažane, pretože sú tu aj takéto možnosti. Nevieme, čo by sa stalo, keby chceli všetci privátnu izbu a že by sme sa o ňu pobili. Ale niektorí teda spia o dve poschodia nižšie v spoločnej, kde to vyzerá ako hostel. Jak to šéf? No. Hello! Hello! Sorry, will I open it for 2 minutes? Oh, yes. So we can compare which one is the best one. And the one from yesterday or... Minerato. Okay. Do you remember? No. No. Okay. It's the same for me. Yeah. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Một, hai, ba, zo! Một, hai, ba, zo! Hai, ba, zo! Hai, ba, zo! Hai, ba, wop! Hai, ba, wop! Je jedna hodina ráno a proste stretli sme sa tu siedmi, traja Francúzi, dvaja Slováci, Angličan a Poľko-Angličanka. A hľadáme o jednej v noci, kde by sa dalo ísť piť, lenže je tu všetko zatvorené. A my ako praví Európania hľadáme miesto, kde by sa dalo piť, lebo nás vyhodili z vlastného hostela. A nevieme, čo máme robiť. A túlame sa proste ulicami jedného z najsevernejších miest vo Vietname. A nič.
Ne. No, máme prvú zastávku. Dnes je trochu zima, teda dosť zima. A na motorke je to o dosť horšie. Dnes je mega zima, jak trochu zima. Mám všetko, mám dvoje leginy, teplé pomožky, mikinu, tričko, tielko, bundu, vestu. A stále mi je zima. Ženy sa len sťažujú a sťažujú. Ako ti klepnem. No nič, rukavice by sa zišli, no, to je pravda. Prvaj pivo. Prekonáva to ďalší výhľad? Extrém. Už mi ani zima není. Ďalšiu zastávku. A teraz sme už doslova ako na inej planéte. Pozrite sa na ten výhľad. Aj toto je Hazanul. Musíte to zažiť. Krátka zastávka na obedík. A ideme. Dobrý týdne. Dobrý týdne. Za 2 evry môžem ísť piec. Piec motorku? Idem piec motorku. Ako sa ti pije kávička s takýmto výhľadom? Poprvé? Popovičová? Nie, nekáž, celé si to pokazila. Je tu príjemne, je tu krásne. Vedel by som tu sedieť celý deň a piť kávičku. Koľko kávičiek by si vypil za celý deň? Jednu, lebo potom by som prešiel na pivo. Posledná hodina a pol. Budeme ľúto. Bude ti to tu chýbať? Uh-huh. Zmenilo ti to život? Zmení mi to život, zatiaľ ešte nie. A prečo ti to zmení život? Budem mať iný pohľad na svet. Hej, to je pravda. S tým, čo som tu všetko videl a ako tu ľudia žijú, tak možno si budeme viacej vážiť to, čo máme už. Určite. Ty vole, co som riadne povedal. Prežili sme! Dali sme to. Dali sme to! A máme dosť. Ako môžu ľudia žiť bez toho, aby to tu zažili? No, po tomto vlogu to budú chcieť všetci zažiť tiež. Poznačilo ma to na celý život. Revala som zase celú cestu. Hej? Môj mi smutno, ale bolí ma. Všetko ma bolí. Kolená, zadok. Brucho, všetko. Budeme namakaní. Takže naše trojdňové dobrodružstvo na motorkách skončilo. Koniec. Škoda, ale sme šťastní. Musíme sa rozlúčiť.
s našou bandou. Bolo to super. Sme unavení, ale stalo to za to. Toľko spomienok za 3 dní som asi v živote nemal. Tak. A toľko výhľadov, pocitov, emócií, všetko. Mňa sa o tom bude určite snívať. A teda mali sme všetky možné druhy počasia. Aj pršalo, aj bola hmla, aj svietilo slnko, aj bolo horúco. A ale bolo to super. Všetko malo svoje čaro, takže neľutujeme, že pršalo, bola zima, ale o toto bolo lepšie. Áno, a išli sme cez najlepšiu spoločnosť, pretože nás bolo len 7. Áno. Boli sme všade takmer sami, naši jazdci boli veľmi akože bezpeční, myslím si, že boli veľmi dobre jazdili. Aj keď nevedeli po anglicky. Nevedeli po slovensky. Po slovensky nevedeli, ale ani po anglicky, ale nevadilo to vôbec. A myslím si, že sme sa zišli veľmi, veľmi dobrá partia ľudí, z Francúzska, z Anglicka, zo Slovenska. Tak. Takže odporúčame toto absolvovať a myslím si, že akože budeme na to veľmi dlho spomínať. A myslím si, že asi ťažko to niečo prekonať. Mm. A veríme, že aj vám sa to páčilo a že sme vás aspoň cez obrazovky vzali na Hajanloop Tour. A prečo nie cez kino napríklad? Neviem, či nás vysielajú v kine. Dobre, ideme si dať shower, beer. Jedlo a spať a zajtra ideme zase niekam inám. Ja už nevládam. Čaute. Čaute.